Milka, vráť sa. To nie je možné. Ale áno, čestné slovo. A čo ti na to povedala? Musela byť veľmi prekvapená však. To je neuveriteľné. Ahoj, Emilka, ak dovolíš, tak... Ticho, počúvam, čo hovoria. Uvidíš, že... Máš byť ticho! No teda... Nič som nepočula. Vieš, o čom sa rozprávali? Nie, ale mám pre teba prekvapenie. Vyrobila som ti náramok priateľstva. Ja mám taký istý. Fíha. Ďakujem ti, Sofia. Je to od teba veľmi milé, vieš. No už musíme ísť. Prídeme neskoro. Poďme žiaci do radu. Ďakujem, Emilka. Čím by bola táto škola bez teba? Počúvajte ma. Čaká nás školská slávnosť a tento rok sa o výzdobu postaráme sami. Ako vidíte, sú tu veľké plátna, ktoré môžete ľubovoľne pomaľovať. Tešíte sa? Áno! Áno! Martinka, rozdáš prosím ťa všetkým štetce? S pánom školníkom vám ešte prinesieme farby. Ja namaľujem robota. Takého, ako bol včera v tom filme. Čože? Tebe dovolili pozerať film Roboty útočia? Mňa rodičia poslali spať. Benjamín, ty ešte malý. Ty nepozerať film, ty ísť spať. Tak dosť! Koho zaujímajú roboty? Daj Nie! Mi to! Aj vy, šup a šup, to bude lepšie. Prečo si nám zobrala štetce? Pretože vôbec neviete maľovať. Ako by tá výzdoba potom vyzerala? Prestaň, na to nemáš právo! Tá výzdoba má byť majstrovským dielom. Nemohla by som rozvinúť svoj umelecký talent, keby som sa musela dívať na vaše čmáranice. No, čo si to zas dovoluje? Emilka, ty neurčuješ, kto bude maľovať. Na výzdobe sa má podieľať celá trieda. Každý sa smie zúčastniť. Ja som dcéra pána starostu. A preto dobre viem, že občas je nutné prijať ťažké rozhodnutie. Takže... Áno, jasné. A ja ako syn svojej mami ti hovorím, že Martinka má pravdu. Áno, má pravdu. Áno, má pravdu. Varujem vás. Ak vrátite štetce tým nemehlám, tak odídem. Vážne odídeš? Dobre teda. Kto chce naspäť svoj štetec, nech zdvihne ruku. No! Erik sa pýtal, kto nevidel ten film však? Je to jasné. Maľujeme bez teba. Môžeš odísť. Ešte aj ty, Sofia. Videli ste, ako sa Emilka po tom hlasovaní tvárila? Idete mi z cesty! Emilka! Emilka! Počkaj na mňa! Ja... Emilka... Netráp sa, ju to prejde. Nakoniec tú výzdobu urobíme spoločne. Počúvajte, deti. Mám pre vás dôležitý oznam. Emilka sa rozhodla prestúpiť do školy v susednom meste. Takže sem viac nepríde. Už nikdy. Až tak sa urazila. Oh, tu nikomu chýba nebude. Dopredu ľutujem jej nových spolužiakov. Skvelé, bez Emilky tu bude pokoj. Náš život sa od základov zmení. Prepáčte, to je len alergia. Kto mi pomôže upratať dvor po školskej slávnosti? Nájde sa dobrovoľník, ktorý nám pomôže? Mne sa nechce. Dúfam, že si nevyberie mňa. Emilka vždy donútila Sofiu, aby sa prihlásila. Dobre, tak tu teda zostane Julka. Čože? Ale ja nemôžem. Naozaj? A prečo? Pretože som sľúbila Karle, že jej popoludní prídem pomôcť vymaľovať izbu. O čo to hovoríš? Moju izbu netreba vymaľovať. Tak sme teda dohodnutí. Mrzí ma to, Julka. Dievčatá, hádam sa nebudete celú prestávku hnevať. Už stokrát som sa jej ospravedlnila, ale nechce nič počuť. Čo ti je, Sofia? Chýba mi Emilka. Naozaj? Stále ťa ponižovala. Mala by si sa tešiť, že tu nie je. Dokonca ti nechcela dovoliť, aby si maľovala. Takže ak odišla, je to výhra. Aj keď Emilka prestúpila do inej školy, môžete zostať priateľky. O tom pochybujem. Ani sa so mnou nerozlúčila.
miláčik, musím sa s Emilkou porozprávať. Toto si Sofia nezaslúži. Ahoj, Emilka! Počuj, môžeš odísť na inú školu, ale prečo si o tom nepovedala Sofii? Je to tvoja najlepšia priateľka. Moja priateľka? Ha, hlasovala proti mne, ale mne je to fuk. Už mám kopu nových priateľov a oveľa lepších. Áno, ale Sofia by rada... Nechaj si tie reči, Martinka. Už s vami nechcem mať nič spoločné. Vôbec ma nezaujímate. Myslíš to naozaj vážne? Dobre, tak sa maj, Emilka. No. Ben, neopakuj po mne. Prečo maluješ robota? A ty mi to chceš zakázať? Ani si ten film nevidel. Ale mám doma komiks, to je to isté. Pozor, čo to robíš? Posuň sa trošku. Zasahuješ do mojej časti. Martinka, povedz prosím ťa Karle, že ak potrebuje viac miesta, nech ide maľovať po stenách svojej čo izby. Čo je to s vami, dievčatá? Dohodnite sa, ste priateľky. Také rady si nechaj. Čo to robíte? Takmer ste vyliali farbu a na konci to bude musieť upratovať ja. Ak neprestanete, zavolám pána školníka. Zavolám pána školníka. Tak si ho zavolaj, ty žalobaba. I hneď odvolaj, čo si mi povedal. Upokojte sa. Som úplne pokojný. Nemôžem za to, že sa Julka hrá na Emilku. Na Emilku? Och, no počkaj, ja ti ten rozdiel ukážem. A čo robíš? Pust ma, to je možné. Nechápem to. Mala to byť zábava a namiesto toho sa všetci rozhádali. Celé sa to začalo, keď odišla Emilka. Asi je nenahraditeľná. Vieš, Emilka má síce svoje muchy, ale... Áno, máš úplnú pravdu. Emilka je nenahraditeľná. Si geniálna, Sofia. Konečne si to niekto všimol. Julka, Karla, čo myslíte, prečo sa od včera všetci hádame pre každú maličkosť? No... To vážne netuším. Predtým sme sa nikdy toľko nehádali. Nie. Iba málo kedy a vždy sme sa uzmierili. Áno, máš pravdu. Čo myslíte, prečo sme nemali čas na hádanie sa? Lebo nám otravoval život niekto iný. Niekto, kto tu už nie je. Emilka! Presne tak. Od Emilkinho odchodu je to hrozné, takže je nutné, aby sa Emilka vrátila. Emilka sa vrátila? Nie, ešte nie, ale všetko preto urobíme. Poznáš ju najlepšie, takže nám pomôžeš. Mám nápad! Povieme jej, že pán školník za ňou plače. Čo keby sme jej skrátka povedali, že nám chýba? Nie, obávam sa, že jej to bude úplne jedno. Počkajte, musíme na to ísť inak. Sofia, čo má Emilka najradšej na svete? Teda okrem seba. Klebety, vždy ju zaujíma, o čom hovoríte. No jasné. Naozaj, prisahám. Dokonca jej vraj kúpil 5 rúží. Neuveriteľné. Len si to predstavte. Ja som ich videla. Boli naozaj krásne, červené. A ona potom nevedela, čo by na to mala povedať. Tak odišla. A nevieš, ako to dopadlo. To je strašné. No teda. Nie, musela som ísť domov. No teda. Naozaj? Povedal mi to Benjamín. A to sa stalo na dvore? Pán školník povedal, že má alergiu. Myslíš si, že to len predstieral? Ja neviem, je to možné. O nie. A čo na to pani učiteľka? Tak dosť, o čom hovoríte? Len o tom, čo sa stalo v škole. Aby si to pochopila, musela by si sa vrátiť, ale keď si sa raz rozhodla... Je hlboko pod moju úroveň, aby som sa zaujímala o tie vaše talafatky. Čaká ma môj poník a ten je zaujímavejší než vy. Bolo vidieť, že je veľmi nahnevaná. Teraz je už úplne isté, že sa nikdy nevráti. Ale nie. Emilka mi práve vnúkla ďalší nápad. Čaká nás plán B. Dovolíš? Nech sa páči. Prečo Martinku obskakujete? Keďže starostová dcéra z našej školy odišla, najdôležitejším dievčaťom sa prirodzene stala Martinka. Je predsa dcérou pani veterinárky. Prineste mi okamžite tamtú kefu.
Chcem si očistiť poníka. Ha? Čo má toto znamenať? Nie, vlastne ju nechcem. Je veľmi nekvalitná. Sofia, choď pohľadať lepšiu kefu. A ponáhľaj sa. Nemám toľko času. Prečo jej nič nepovieš? Ak to dovolíš, bude neznesiteľná. Ver mi, dobre ti radím. Tie svoje rady si nechaj. Sofia je teraz mojou kamarátkou. Oh. O čom hovoria? Nič nepočuš. Inak to pokazíte. S radosťou vám oznamujem, že Emilka sa vracia do našej triedy. Môžem vám pomôcť? Kto je za to, aby Emilka maľovala s nami? Ja! Máš smolu. Najdôležitejšie dievča celej triedy sa práve vrátilo. Áno. Je mi to tak ľúto. Počuj, Sofia, keďže som sa vrátila, chceš sa so mnou ďalej priateliť? Jasné. Pozri sa, stále ho mám. No dobre, ďakujem ti. Ale už poďme, strácame tu čas. Naspäť do práce. Erik, pridaj tam žltú. Pozor! Benjamin, premaluj pravú ruku toho robota, nie je symetrická. Ešte, že som sa vrátila, inak by tu vládol zmetok. Aj. Nemôžem uveriť, že nám to chýbalo. V slovenskom znení účinkovali Anna Brinčeková, Jozefína Talárová, Vanda Bernátová, Janka Štafurová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Zvuk Zoltán Litaši, produkcia Miroslav Fedor, asistentka réžie Tamara Čopová, preklad Zuzana Vargová, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Hana Makovická. Vyrobila RTVS 2017.